Volám sa Jana Vykrutová a dnes vám predstavím trojizbový byt v Senci na Pezinskej ulici. Tento priestranný byt má 77 m2, balkón a vlastné parkovacie státie priamo pred domom. Nachádza sa v tehlovom bytovom dome z roku 2009 a jeho najväčšou výhodou je blízka dostupnosť na diaľnicu D1. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Pokojné bývanie mimo hlavného mesta, ale stále blízko práce s výbornou dostupnosťou do Bratislavy. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/byt Pezinská. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.